Tak sa poďme dnes spolu pozrieť na tie horúce výsledky majstrovstvo Slovenska v holubárstve, stredné trate za rok 2025. Máme pred sebou tú oficiálnu top 100 listinu však? Áno, pozrieme sa na to. A cieľom je tak nejako preniknúť do toho, ako sú tie sily rozložené regionálne, kde to tento rok lietalo najlepšie. Západ, stred, východ. Kto vie? Je to fajn optika, toto regionálne delenie, ono to totiž nepovie len, že kto vyhral, ale ukáže aj tie hĺbšie prúdy, kde je tá najväčšia koncentrácia špičky, aká je tam konkurencia. Je to vlastne taká mapa slovenskej holubárskej síly, dá sa povedať. Výborne. Tak začníme rovno na západe a tie čísla tie hovoria dosť jasne. Zdá sa, že západ si tú svoju povesť bašty opäť obhájil. Veru. Neuveriteľných 43 chovateľov z top 100 pochádza práve odtiaľto. Presne tak. 43 zo 100 to je naozaj dominantné číslo. To naznačuje nielen tú kvantitu, ale asi aj vysokú priemernú kvalitu v tom regióne. Áno, môže to súvisieť s tou historicky silnou základňou, možno hustotou klubov, kto vie, alebo aj tými investíciami do špičkových línií kedysi. A tá dominancia je počerknutá tým najdôležitejším titulom absolútneho majstra Slovenska pred 2025. Ten ide do Pezínka však. Áno, Žilkovci. Tým Žilka, Adrián plus Kristína z OEZ Pezinok. A aby toho nebolo málo, aj bronz patrí Západu. Fíha! Tým Fiala Alexander plus Tomáš z OEZ Šurany. Regióny ako Bratislava, Trnava, Pezinok proste potvrdili extra triedu. No je zaujímavé sledovať tú konzistentnosť západu. Nie je to len o jednom, dvoch tímoch, ale o širšej špičke, ktorá sa vie presadiť celonárodne. Presne. Veď už len súťažiť v rámci tých západných oblastných združení to musí byť fakt náročné. To určite áno. Ale pozor, stredné Slovensko nespalo. S 37 chovateľmi v top 100 sú západu tesne, ale naozaj tesne v petách. No, ten rozdiel je minimálny, to ukazuje obrovskú silu aj stredu Slovenska. Určite. Navyše uchmatli si titul vicemajstra Slovenska 2025. Fantastický úspech pre tým Varmus M plus z OEZ Čacka. Skvelé. Toto len potvrdzuje tú povesť regiónov ako Orava, Liptov, Kysoce, Považie. A čím sú tieto regióny také špecifické v holubárstve, čo myslíš? No, často sa hovorí o tej odolnosti holubov z týchto oblastí. Možno ten členitejší terén, iné počasie počas tréningov, počas pretekov. To formuje holuby, ktoré sú proste mimoriadne húževnaté. Dokážu podať skvelý výkon aj v ťažších podmienkach tých stredných tratí. Tam to nie je len o rýchlosti, vieš, ale aj o vytrvalosti, orientácii. Fascinujúce. A čo východné Slovensko? Tam máme 20 zástupcov v top 100. To číslo je síce nižšie, ale platí tu možno to heslo kvalita nad kvantitou? Presne tak by som to asi charakterizoval. Dostať sa do tej stovky z východu, kde je možno tá členská základňa o čosi menšia ako na západe, jasné, znamená prekonať fakt obrovskú konkurenciu a ukázať naozaj výnimočnú kvalitu holubov aj tých chovateľských schopností. Každý jeden z tých 20 si zaslúži obrovský rešpekt. A dôkazom je určite aj to fantastické 6. miesto celkovo, ktoré tento rok putovalo do OZ Bardejov. To je skvelý výsledok. Určite áno. Spolu s ďalšími úspešnými chovateľmi z OZ Spiš či Prešov ukazujú, že východ má stabilné miesto v tej slovenskej špičke. Absolútne. Tá húževnatosť a schopnosť konkurovať celoslovensky je tam zrejmá. A teraz si predstavme, čo tie výsledky znamenajú pre takého bežného chovateľa. Povedzme v tých najsilnejších oblastiach západu, Trnava, Chtelnica, Sereď, Hlohovec. Áno, presne. Ak tam máte 43 zo 100 najlepších na Slovensku, tak už len tie lokálne preteky musia byť extrémne náročné. No veď práve. Každý oblastný pretek v takom regióne je vlastne ako také malé majstrovstva Slovenska. Presadiť sa v takej konkurencii týždeň čo týždeň, to si vyžaduje nielen špičkové holuby, ale aj obrovské nasadenie, znalosti chovateľa. Jasné. Úspech tam má naozaj mimoriadnu váhu a potvrdzuje to tú celkovú vysokú úroveň holubárstva naprieč celým Slovenskom. Nie je to len o tej špičke, ale aj o tej širokej základni kvalitných chovateľov. Takže ak by sme to mali tak nejako zhrnúť, rok 2025 potvrdil silu západu s majstrovským titulom, ale stredné Slovensko s vicemajstrom ukázalo, že je viac než vyrovnaným súperom. Rozhodne. A východ síce s menším počtom, ale s o to väčšou kvalitou ukázal svoju silu napríklad tým skvelým 6. miestom pre Bardejov. Jednoducho, špičkoví chovatelia sú v každom kúte Slovenska. Áno. A to nás privádza k takej záverečnej myšlienke, možno na zamyslenie.
Bavili sme sa o geografii, o počte chovateľov. Ale čo ďalšie faktory? Akú rolu môžu hrať napríklad preferované chovné línie v jednotlivých regiónoch? Alebo tie špecifické tréningové metódy? Vieš, prispôsobené napríklad hornatejšiemu terénu stredu. Zaujímavé. A čo tie mikroklimatické rozdiely počas kľúčových pretekov? Mohli by zvýhodniť nejaké typy holubov v ten konkrétny deň? Výborné otázky na záver. Je zjavné, že za tými číslami je toho oveľa, oveľa viac. Ďakujeme, že ste sa s nami dnes takto ponorili do tej regionálnej mapy slovenského holubárstva pre rok 2025.